Stalo sa vám niekedy, či už v živote alebo v práci, že ste mali kamaráta, všetko fungovalo a zrazu odišiel? Alebo ste mali manželský, prípadne partnerský vzťah a váš partner alebo partnerka zrazu odišla? Alebo ste videli možno niekoho v práci, mal dobré zamestnanie, všetko fungovalo a zrazu odišiel? A toto sa bežne v dnešnom svete deje. A človek samozrejme hľadá príčiny. A tou jedinou príčinou, prečo človek odchádza od vzťahu alebo manželstva, prípadne z dobrej práce, je len preto, pretože urobil nejaké prehrešky a má zatajenia. To znamená, že urobil niečo nesprávne, neetické a nechce o tom rozprávať. A to je dôvod, prečo sa ľudia odpájajú, či už z práce, alebo zo vzťahu, a my sme doteraz nevedeli, prečo to tak je. Ak máš takúto nejakú skúsenosť, že od teba niekto odišiel, alebo máš firmu a od teba odišli zamestnanci, alebo si mala, alebo mal manželský alebo partnerský vzťah a partner zrazu odišiel, tak mi napíš do komentu, či sa ti to reálne stalo.